Bol som tu zatiaľ na jednu prednášku, aj tu som ako si nedokončil, ma odvolali ku známemu, ale vyzerá to, že to je na dobrej úrovni. Na to, že to je v Prešove na východe, všetko považujeme na východe, že to je slabé, je to na veľmi slušnej úrovni zatiaľ. Tu vidím aspoň niektorých starých známych, čo sa mi našťastie aj podarilo. To Martina Šustera som nevidel už možno 7 alebo 8 rokov. Bývalý prezident slovenského science fiction. Tu je niekoľko takých ľudí, ktorí som dúfal, že tu budú a naozaj sa tu aj vyskytli. Neviem, ako to vidieť časov, lebo ono sa to posúva niekedy na tých konoch. Ja som bol, kedy si chodil na kony veľmi často, som bol na 7 alebo 8 Pardubice, Praha, Ostrava, Šumperk a kade. No a tam to boli obrovské podujatia, poschodové budovy, desiatky, 12 miestností možno, neustále zmeny programu. Tu je to takto pekne pohromade, ale nejaká zmena, neviem, ako sa to časové posunie. Rád by som vydržal až do konca, keby sa mi podarilo. RUR má byť, mám staré vydanie RUR z roku 1930 ešte doma odložené. Takže poznám. Posledná je práve tá, ktorá teraz momentálne tu nás mi pošťastilo predať. Ležala 10 rokov v zásuvke po tých zmenách našich ekonomicko-hospodársko-politických. Bola napísaná už dávno predtým. No ale teraz, chvála Bohu, to aj zásluhou Ministerstva kultúry, lebo bolo to na tej... Oni majú kultúrnu komisiu, ktorá posleduje plánované knižky. To vydavateľstvo Regent nám tú knižku dalo, no a doporučili, takže oni im dali peniaze, lebo ináč v dnešnej dobe len za vlastné peniaze autor môže vydať knihy a na to učiteľ na penzii nemá nárok. Tak teraz už, aby som práve povedal, mám ešte námety odložené, napísané veľa, ale už asi ostanú iba na papieri. Mňa inšpirovalo hlavne napríklad pohľad na hviezdnu oblohu. Keď som videl, kedysi ešte nebolo také nebo smogové ako dnes. Niekedy bolo vidno tisíce hviezd. Keď som sa pozrel hore, tmočil na dedine a večer som sa pozrel z okna, mliečna dráha a všetko, čo k tomu patrí. A mňa vždy napadlo, čo keď odtiaľ niečo letí. No a tam na tú dedinu bolo jedno skalisko, ktoré sa volá Bradlo, tak ako toto u Štefaníka, do okolností. Tam som bol s deťmi na vychádzku. Som sa posadil, ako teraz sedím, pozrel dozadu a to bolo v skale taká diera. A vtedy ma napadlo, čo ak tam v tej diere niečo je. Keď som práve čítal denníky na Spomienky na budúcnosť, v tom čase to vtedy vyšlo. Ináč denníky na neobľúbujem, no a vtedy to frčalo, tak ako si ma to vtedy chytilo tiež. Čo keď to boli nejakí mimozemšťania a v tej diere je nejaká jaskyňa. A vlastne som ten výlet urýchlene ukončil. Šli sme dole, dal som deťom rozchod, išiel som do školy, lebo som býval v kabinete v škole. No a som začal vlastne písať vtedy začiatok, asi prvú kapitolu a z toho vzniklo Tajomstvo dračej steny. To bola moja prvá kniha. Takže inšpirácia príde, ani človek nevie kedy. Dneska je to už horšie. Dneska je taká tvrdá realita okolo nás, že už sa na sci-fi dá ťažko na nejako inšpirovať. To by som ťažko mohol posudzovať, lebo ja som prestal kupovať knihy asi pred 20 rokmi, lebo všetko vynikajúce, čo som chcel mať vo svojej zbierke, mám okolo 1000 kníh možno v zbierke sci-fi, už vyšlo a som bol toľkokrát sklamaný tými novšími vydaniami. To boli novšie verzie starých príbehov, aj to drastické, príliš až brutálne často. Tak som najnovšie prestal kupovať a najviac mám veci takého zlatého veku. To boli 50. 60. roky, keď písali Clark, Asimov, v Rusku, dajme tomu Jefremov a to boli vtedy svetoví autori, ktorých mám odložené. A sem tam sa k nim ešte vrátim aj teraz. Neviem, či ešte nejaký sú tu nám, alebo aké vekové kategórie. Mám skúsenosti, väčšinou ma poznajú takí 40-tníci, 50-tníci, ktorí sa ku mne hlásia, že čítali knižky, keď boli v tomto správnom veku. Ale terajšie deti, obávam sa, že nevedia ani, kto je Žarnaj, ani nepoznajú tieto tituly. Aby čítali knihy ako také, lebo čítať treba. To je jedno, či je a aké, ale treba čítať, lebo tie deti už dneska, nechcem povedať vyslovene, že hlúpnu, to by bolo také vulgárne povedané, ale hovoria aj učiteľky, aj
mnohí odborníci, že deti majú horšiu slovnú zásobu, dokonca aj písanie samotné už teraz, lebo sedia len pri počítačoch a toto je teraz pre ne najhlavnejšie. Bohužiaľ, taká je doba, všetko má svoje negatívne i pozitívne stránky. Napätie, ktoré by si len človek mohol želať. Približne rovnaké tajomno, za kým sa človek stretáva napríklad v Tolkienových knihách. Nielen samotná dejová náplň knihy, ale aj celé prostredie, kde sa jej odohráva, pôsobí veľmi pútavo, vzbudzuje v čitateľovi zvedavosť, detskú túžbu dozvedieť sa viac, ktorá ho až možno v reálnom svete opustila, pretože sa mu javí veľmi šedivý a neschopný prekvapiť. Toto je pre mňa jedna z knižiek, kde sa táto zvedavosť a radosť prekvapenia znovu pripomína, až človek na chvíľu znovu cíti voňu trávy a teší sa z farby oblohy, či už je šedivá alebo modrá, spoiler, možno ste to videli. Nie mnoho autorov má talent dosiahnuť práve toto. Aké boli ohlasy po tej druhej knihe? Hovorili ste, že tá prvá bola kritickou neviem dobre prijatá, ale čo sa týka detí, tak ten ohlas... Kritika sa veľmi nezmenila ani potom. Našom nepotrebuje takéto diela, tam bolo 10 tiež napísané, tak našťastie to išlo aj z toho kritiky. Napríklad jedna pionierka mi napísala, ktorá sa volá Saša Pavelková, alebo Alexandra Pavelková, ktorá dnes mnohí z vás ju poznáte. No, súčasná vlastne aktuálna Lady Fantasy a počítateľka vtedy. Autorka. A ako ona reagovala na tú, písala, že Maťo Kočvaj bol perfektný. Začo, ja sú tu žiadna, vaša knižka sa mi veľmi páčila. Uvažovali ste vtedy po tých dvoch knihách, neviem, či to vôbec prichádzalo v úvahu, ale stať sa aj napríklad autorom alebo spisovateľ na plný úväzok? Bolo niečo také vôbec možné? To na Slovensku ani vtedy nebolo možné. Teraz neviem, možno sú takí dvaja, traja Bratislavy, ktorí sú blízko rozhlasu a televízie, majú také scenáristy. Ale človek, ktorý je učiteľ a v školstve bol príjem vždy slabý, ale bol stabilný, stále. Kdežto robiť niečo takého, to je bolo riziko na pol roka niečo robiť a potom dostanete figu borohu, tak to nikdy ani také riziko ani neskúšal. Jasne. Ja mám so sebou môj vytlačok Rekátej planéty, ktorá vyšla v mladých letách. A vzadu, v krátkom doslove, ktorý naozaj je na jednu stranu, pol strany, píšu okrem iného Vtedy sa už knižkám s osobitou atmosférou a humorom z školských hlavíc hovorilo žarnajovky. Dá sa povedať, že ste vytvorili akýsi subžáner sci-fi pre deti a stretli ste sa tým pojmom už predtým, alebo? Ja som mal jedno šťastie. V tom čase na Slovensku, keď spomínal Jozef Karlov a Bajla a ešte pár autorov, ktorí dali sem tam nejakú jednu knižku, nepísal nikto. A ja som skúsil s tou druhou a potom s tou druhou. No a Ravelingovej sa podarilo s Potterom urobiť dieru do sveta. A ja som robil aspoň dieru 3 na Slovensku, lebo nemal som konkurenciu v tom čase. Až potom prišiel Fekete a Vašov a ďalší od niekoľko rokov. Ale vlastne mal som šťastie, že som s tým začal ako prvý. Takže aj ich knihy potom boli žarnajovky, dá sa povedať. To už neviem. Na to nasledovala ďalšia kniha, a to som povedal, že mne asi srdcu blízka, pretože, ako som hovoril, som sa k tomu vrátiť. Keď som bol v školskej družine, to bolo, myslím, že keď som bol štvrták ešte, vtedy boli tiež družiny, nejak nás držali, tak naša pani vychovateľka nám čítala Dobrodruhov z Holubov zo základní Ganymedes a to bola pre mňa jedna z tých srdcoviek, ktoré ma vlastne dostali k nám a neskôr k sci-fi a tak ďalej, aj na Slovensku. Myslím, že tá kniha predsa len má neuveriteľný záber, je to, dá sa povedať, space opera, už to nie je na Zemi, ale odohráva sa to na vesmírnej lodi, po prípade cudzej planéte potom. Bolo to niečo aj pre vás nové? Je to veľký rozdiel. Tie prvé dve knižky boli slovenskí hrdinovia zo slovenskej školy, ktorí si dali na výlety na iné planéty. Tamto bola medzinárodná posádka kľadkového kozmického letu, naplánovaného, nenáhodného, ako v knižkách. Bola tá medzinárodná posádka
tiež ako Lemovi astronauti nie požolávam, ale Lem a ďalší majú proste takéto knihy, kde sa letí desiatky rokov, generačné posádky a podobne. To niečo podobne som skúsil ja a tam som taký nápad zmyslel, že pri havárii sa dobudilo vlastne iba to jedno oddelenie na tej kozmickej lodi. Tí niekoľkí chlapci, tí vlastne potom za slovou počítačového obrovského, ktorý to riadil, tú loď pristali na tej planete. No a akože boli šikovní a vyškolení na Ganymede je satelit. Ja neviem, či Jupitera, či Saturnu, už nie je narýchlo. Takže odtiaľ vlastne sú základne Ganymedes. A potrebujú sa im tam ten rok vydržať vlastne. A teraz Petra jednu vec, tá knižka Signály ledového sveta, ktorá vyšla až po 10 či 12 rokov po napísaní, je zase nepriame pokračovanie. Tak ako každá planéta prišla po ďalšej stene, takýto signály sú vlastne, je to samostatná kniha. Jedna sa znovu začíta samostatne. Ale to čítal Kolumbov, lepšie bude rozumieť mnohým momentom aj týchto signálov, lebo tam sú tí isté hrdinovia, znovu tam vystupujú, už to nie sú Slováci, je tam jeden Slovák, samozrejme po celý čas, jeden z nich, ale to je medzinárodná posádka a tí chlapci sú tam opäť hlavné postavy potom. Ja prečítam, neviem, či to je začiatok, ale myslím, že taký relatívne ten úvod, ktorý v tej knihe je precitnutie. Stalo sa nepravdepodobné. Neveľký kúsok vesmírnej hmoty skrížil dráhu hviezdoletu presne v tej milióntine sekundy, kým trvala porucha vrhača antičastíc, ktorý chránil medzihviezdny korál pred zrážkou s cudzími telesami. Meteor neprerazil všetky plášte lode, ale predsa narušil istý úsek elektroniky. Kozmická loď Európa sa im naďalej rútila po vytýčenej dráhe a ústredný počítač, riadiaci let, pracoval normálne, časť programov automatov však porucha zasiahla. Narušilo sa prerušenie a napívosť. A znamená vlastne prebudenie určitej posádky. Presne tak. Myslím, že keby ste loď nazvali Amerika, tak už tu dávno máme hollywoodský film v podobe kinofilmu, pretože musím povedať, tá space opera, ako je obsahnutá v Kolumbu, je predsa len neuveriteľného rozsahu a dosť závažného. Dá sa povedať aj tých, čo sa tam deje, alebo aký to má vplyv na tú posádku tých jednotlivých chlapcov v tej lodi. Nechcel toto niekto sfilmovať? Zatiaľ nič nevyšlo. Pošleme pánovi Spielbergovi, ale kamerovi, nech sa s tým pobaví. Hovorili si, že to bolo trošku, že sa pre vás aj odchod svých slovenských hrdinov, slovenských neznámek ďalej k nejakom medzinárodnej. Vy boli tam reakcia tých mladých hviezd, alebo kritiky na toto inšie, alebo boli tam iní Kristobore? Vtedy brali automaticky, že tam vyšlo vidieť na toto, ale oni na to dali viacej ako ja, takže boli radi, že vtedy boli náklady, v tom čase ešte 8, 10 alebo 12 tisíc tam tých starých knihách. Teraz táto dnešná vyšla v náklade 500 výtlačkov, lebo dneska na Slovensku sa vydávajú knihy takto. Honorár takmer nejaký, dostal som knihy, kúpil autorské výtlačky, potom ja sám, aby som mi mohol niekde potom dostať medzi ľudí do všetko v Bratislave a čitateľia sú vidieť. Vy ste vlastne pokračovali ďalej z sci-fi s knihou Časolet. Vedeli ste túto krátko priblížiť? To je úplne niečo iného, pretože už z názvu vyplývalo, hovorili som tu na o Wellesovi a o stroji času. O testovaní času je už stovky poviedok a iných dielov v celom svete. To je jedno z nich, mnohých, a je ťažko sa tým chváliť, lebo nie je to môj nápad. Akurát, že to je na Slovensku, až Janošik tam je jedným z neplánovaných, nečakaných hrdinov. Pán Pedrátim Janošik nebol obesený. Tam obesili androida, ktorého vyrobili v budúcnosti. Ten android skončil v Mikuláši na šibenici a skutočne Janošik odletel potom do budúcnosti. Ináč, bol som v Mikuláši, pol dňa som strávil v tom múzeu, kde obezne sa ukazovali tú dieru, kde ho spúšťali, aby som trošku nadýchol tú atmosféru. Čiže ste robil výskum aj na mieste činu. Je to vlastne zase kniha, kde pár školákov alebo nejakých detí z ihriska, ktoré vlastne chcú chrániť ako keby
pred dospelákmi, ktorí si tam chcú postaviť nejaké garáže, alebo sú tam plánované garáže. To sú znovu naši chlapci na Slovensku, kde je zase vízo Slovensku. Čiže vlastne traple, ktoré mali detská na sídlisku, vtedy v tom čase, dá sa povedať. No však jasne, tiež som tam vyrastal. Tam vstupuje potom do toho ten mimozemšťan, alebo človek nie z budúcnosti, tak áno, človek z budúcnosti, ktorý im pomôže, ale ktorým sa vlastne, spolu ktorým sa dostanú s tým jeho časoletom do rôznych iných, dá sa povedať, časových zón. Vy ste ich poslal aj do 23. storočia, ak si to tam predstavili, alebo ako to tam bolo vlastne? Lebo oni boli z 23. storočia, ten chlapec, ktorý jeho otec pracoval v ústave času, 4. rozmeru. A on jednoducho mu potiahol ten stroj času, ten chlapec, a priletel ku nám, stretol sa s našimi chlapcami, no a potom tam navyhľadali všetko možné a nakoniec skončili v budúcnosti a potom sa šťastne vrátili späť. No, tak to sme radi. Tá kniha je časolet, predsa len to hranie sa s časom, je určitou, nepoviem, že jednoduchou záležitosťou, ale berie to na autora určité rôzne iné požiadavky. Pripravovali ste sa na to nejak, okrem toho, že si navštívili tie miesta a učítali ste? Tak v podstate aj ten Mikuláš, lebo ostatné bolo znovu vymyslené. Akorát, aby to trošku bolo hodnoverné, takže Mikuláš som si tam musel aspoň od ľudia, ktoré tam asi mohlo byť. Vaša posledná kniha je potom toho Signály ľadového sveta. Tá nadväzuje nejak vojne na tých Ganymetov. Áno, je to vojne čitateľná kniha, ale platí to isté, čo je aj tam tie dvojici. Znovu ten, kto čítal Kolumbov, tak lepšie porozumie aj teraz tie dvojici. Vedeli by ste ju priblížiť, lebo musím povedať práve nečítal som ju. Či necháme sa prekvapiť? Obsah zotvorať nechcem, dobre. To je bolo do vás. Super vec. Vy, keď ste hovorili vlastne, že to publikovanie pri vás prišlo, dá sa povedať tak organicky, keď ste mali záujem, že ste posilnili to poviedkou, ktorú ste vydali ako prvú, neskôr vlastne prvá kniha, druhá kniha, tu ste posielali na studeno, dá sa povedať, do Mladých vied, aby si niekto prečítal. Ako vnímate dnešný, dá sa povedať, knižný trh pre spisovateľov? Je to nejak podobné ako vtedy, ale myslím, že sa to veľa zmenilo, pretože mnohí ľudia dneska publikujú aj sami, niektorí publikujú predsa len vo vydavateľstvách, vznikajú rôzne občianske združenia a tak ďalej, ktoré vydávajú knihy tiež rôznych. Dnes môže písať knihy ten, kto má dosť peniazy, aby ich mohol vydať. Bohužiaľ taká situácia, lebo vtedy vydavateľstvo na tom síce nerobilo v tamtých časoch, ale knihu vydal a autor dostal určitý podiel z toho tiež, samozrejme. Ešte dnes povedia, no dobre, vydáme, samozrejme, čo by nie. Dajte toľko, keď boli koruny, vtedy 90 000 napríklad, alebo už potom eurá, iné sumy zase, tak ja ako učiteľ už vlastne na dôchodok, samozrejme to nemám na to, aby som mohol vydávať knihy, tak potom to ostalo. Je to bieda. A to neplatilo. No mne vychádzajú napríklad zázračné knižky dievčatám školského veku. Ak majú otca, ktorý je sponzorom, lebo na to má. Ako vyššite dve moje knižky, Drajčia stena a Jakada pamätá pred 4-5 rokmi. To bol zázrak, lebo jeden pán ma jednoducho navštívil, bývalý čitateľ sa pýtal, či súhlasím, aby mne vydal. A potom by som nesúhlasil. Bol to bez honorára a dostal som aspoň 500 a 500 vytlačkov a potom som ich postupne rozpredával. Ešte posledné 2 kusy sú tu prekladej pamäti napríklad. Už nie sú žiadne, typujem. Ešte by máte nejaké? OK. Čiže kto chce... V antikvariáte? Ja som pozeral, myslím, že aj dokonca Martinus ich sa mi zdá, že predáva, ale je tam nejaká 10 na, že musí ich dokúpiť, sa mi zdá. Aspoň tak som to čítal, ale nie som si istý. Možno som to prečítal prvý. Čo sa týka, hovorili ste, že teraz je to dosť ťažké, aj dá sa povedať aj pre vás ako autora, napriek tomu, že ste známy autor. Dá sa povedať, že vidíte ten trh, že teraz je presýtený, alebo ako vlastne vnímate ten knižný trh dneska ešte? Presýtený pre toho čím? Pretože nie je presýtený dielami slovenských autorov rozhodne. Presýtený zahraničnými, ktoré sú často o mnoho horšie a slabšie, ale majú obrovskú reklamu. A vychádzajú knihy aj našich autorov, ktorí na to majú, ktorí sú reklamu. A potom
poznám mnohých, ktorí píšu dobre, ale nemôžu dočítať. Bohužiaľ. Máte z vašej pozície, alebo ako vnímate, čo by ste zmenili, alebo ako by ste, čo by sa malo zmeniť vôbec? Malo by vlastne vydavateľstvá skôr fokusované v slovenskú literatúru? Toto ja nemôžem, na čo som príliš maličký zase, to by sa musel meniť celý ekonomický systém. My ešte máme času, ale chcel by som, že ja budem tú diskusiu riešiť. Ak máte nejaké otázky vy, tak ľudne môžete teraz sa pýtať. Ja by som mala. Sa môžeme podieľať nejakým spôsobom na výchove mladých autorov. Otázka bola, či sa podieľate nejak na výchove, alebo podieľali ste sa na výchove nejakých mladých slovenských. To je ťažko, pretože každý autor nájde svoju cestu tak sám nakoniec. Nikto nebol dovedený ku písaniu tým, že by ho niekto dirigoval, navigoval a pomôcť sa tomu dá, poradiť sa dá. Existujú nejaké kluby pre mladých autorov a podobne. V našich časoch neexistovalo vtedy. Dnes určite možnosti sú, ale ťažko je. Pokiaľ budem radiť niekomu, čo nevie písať, tak i tak nikdy nič nevytvorí. A pokiaľ bude niekto šikovný, tak bez mojho, aj bez mojich rád a bez mojej pomoci. Budú mať ekonomickú pomoc, tak mu podali lepšie. Ste priklonení takýmto mladým autorom, aby sa vám ozvali, alebo takto? Že ak by sa vám ozvali takto mladí autori, tak by ste boli ochotní si to prečítať? A čo? Prečítať a poradiť. Ono je to dosť rizikové. Ja som mal počítka knihy, sa ma mládež požiadala, aby som zúčastnil hodnotenia, tam mali súťaž, som musel prečítať asi 250 poviedok. Poznáme, Niektorý bol jednostránové, niektorý 50-60 stránové, to sa vlastne žili niektoré na hlave. Snaha bola, ale niektorí boli otrasní, niektorí boli lepší. Ako potom to dopadlo neskôršie, neviem, lebo ja som to už potom ovplyvniť nemohol. Takže nejako priamo takto ovplyvňovať sa to asi opakuje znovu. Ťažko. Nejaké otázky? Ticho zabijam. Ja tu mám ešte jednu vec, a to okrem vlastne tých niektorých knížiek, ktoré ste doniesli, ste doniesli vlastne tú, ktorú som ukázal, tých Kolumbus zo základne Ganymedes. Je to relatívne veľmi dobrý exemplár s podpisom autora, samozrejme. A ja by som ho ponúkol, ako sme sa dohodli, do dražby tu a teraz. Pokiaľ niekto vôbec má záujem. Ak teda niekto nemá túto knihu a chcel by ju získať, tak ak nemá, tak má peniaze. Ale ešte povedz, koľko ich bolo vydaných. No, či sa vôbec dá k tomu dozrieť niekde inde. No to neviem, či sa vôbec dá k tomu dostať teraz už. Ako nápad bol 17 000 vytlačkov, no ale tak to bolo pred rokmi. A z roku 83. Ja vám predradím, Šimon, máš čas tú knižku o svojom antikvariáte, ako mali ste ho čas? No, mám ju, teda ja ju mám doma. Ale v antikvariáte sa objavuje tak 2-krát do roka, by som povedal. No, tak je relatívne. Ja už zháňam občas tiež pre svojich známy, niektorí potom už teda majú všetci, ale už nezháňam viacej. Veľmi ťažko ľudí, to sa mi zháňam. No ale môžem ti ju vydražiť, ako. Takže, kniha... Ale je to veľmi, keď môžem, keď jasné. mám nejaké slovo a tak ďalej, Jožkové Žarnájové knihy sú veľmi vzácne. To znamená, keď my ich dostaneme, keď môžem hovoriť za antikvariát, keď my dostaneme do antikvariátu nejakú Jožka Žarnája knižku, tak to je akože veľký sviatok. A dajme tomu, že raz, 2-krát za rok sa nám podarí, že niekto donesie jeho knihu, jeho starú knihu, že z tých nových my sme predávali novšie vydania, ale tie staré, to je akože mana nebeská, alebo jak to povedal. Takže... Pokoľko ide táto napríklad útevná cirka? A teraz to zvieme ako prirážku na to. Vieš, ja som antikvariát, ja knižky nedražím, ja ich musím predávať. To znamená, že ide za
€5. knihu ako napríklad Vonnegut. To znamená, že Jožko Žarnaj, Vonnegut, Bradbury približne na tej istej úrovni. Ja by som navrhol koľko? €5 na začiatok? Neviem, či vôbec je. Je záujem za €5. Ja za €2 berem. Za €5. €5. €6 niekto? Ja dám 6. 6. €7. Niekto za 7? Ja dám 10. 10. Niekto na 10? A povedala prakticky ako nová, nepoškodá. Áno, to je pravda. Nemáte mi nikto Krásne. kričať. Ako máme. €10. Tak 15. €15 po prvé. €15 po druhé. Dá sa platiť kartou? Prevody na účel a takto zriešime tiež. Neviem, zvyšujem. Gastročia si nebere, čo? 15 € po tretia. A si myslíte, že to je nejaký šok. Bol som v niekoľkých parkoch dávno. Na jednom sa predával zošit Harry Harrisona, ako sa to volalo? Zajatý vesmír, ktorý stal 3,50 novinových stánkov. 3,50. KČS. A tam ho kúpil jeden človek, sa vydražovali, potom sa postavili dvaja a hore. Za 500 korún ho potom kúpil. To palbová, však ďalej to nie je. Aj vieme kto. Sedí tu medzi nami. Ja som to neviem. Dobre, vyrobíme veci. Mám taký pocit, že veľa skenov teraz je na internete pekných. Nebudem, mne sa to nebude sa skenovať. No, myslím, že asi nie. Ja mám tiež doma, to som nebol, ale... Môj exemplár, musím sa priznať, som tiež ukradol kamarátovi. Požičal a nikdy som ho už nevrátil. Máš sa čím chváliť. Máš sa čím chváliť. No ja by som bol zvedavý, keď ešte môžem vstúpiť do debaty, za koľko by ste vydražili moju knihu, ktorú som ručne prepísal, Jožka Žarnaja, knihu Tajomstvo dračej steny. 24 krát som si ju požičal z knižnice a prepísal som ju ručne. Za koľko by vyšla teraz? Dá sa to čítať? Dá sa to čítať? Aký fond ste použili? Písal som to atramentovým perom, ktoré som stále namáčal do atramentu, aby som to prepísal. Vlastne. Aký starý? Koľko si mal rokov, keď si dal vlastne riešiť toto? Nie. To pôjde do múzea Jožka Žarnaja. Nemusíte hneď teraz, keď neviem ako... Kľudne nechám v tomto podniku a pani Zajkorová, toto som mohol No. No my vás radi samozrejme privítame v Babrate a v týchto miestach aj hoci kedy inokedy. Predsa len Slovensko, Prešov a tak ďalej sú malé dediny, takže nie je problém. Som veľmi rád, že ste tu boli, že sa zastavili, predsa len tento rok nie je rokom len takým, ale vlastne slavíte aj okrúhle jubileum životné, 70 rokov. A spomenul si na vás dokonca aj pán Maďarič. Predradím vám sa vlastne list od ministra kultúry, celostranový, na konci sú zariadky blahoželania. A tam popisuje celú moju tvorbu a celý životopis. Ja som to napísal on. Má to svojich ľudí, tak niekto to spracoval, on to potom na konci podpísal. Inak ja testujem od minulého týždňa MHD Prešov zadarmo. Na návštevu pôjdem za 15 cent. Ako sú jej výhody, no? No tak z mojej strany nič nejako vám popriať len veľa zdravia a veľa šťastia a úspechov do ďalšieho života. Tvorivej práce, dúfam, že sa ešte stretneme. Ďakujem pamätnému Pergaskonu. Kedy si tu bol klub dávno, ktorý sa volal Planetarium 01. Veľa Malina tu už nie je, bohužiaľ, nešiel skôr. Proste pracovali vtedy na planetáriu,
potom neskôr nejako to poháslo, potom sa premenovali na Pegasko, aj tam ešte jeden človek, ktorý bol členom tohoto klubu, tam spod dverách, aj Kozlo, že už spoznali možno ako majiteľa Gesalu sa Žula Verna. Samozrejme. To bola kultová relácia. Ja vám tiež ďakujem, že ste vydržali až do takéto neskorej hodiny, koľko viac, či koľko. No, mohla by som. Takže konečne ďakujem za pozornosť, že ste nastavili. A nezaspívame na narodeniny? Môžeme chvíľu zaspievať. No tak začni, lebo ja Ktoré? Ktorú? Ale nemá to. Tak ale tak nie, aby sa lepšie spievalo. Tak ja spievam falošne, jak živa svinia, takže...